Takto vyzerá, že huliakovci sú len špička ľadovca, ktorí ukázali úskalia v koalícii. Existuje viacero možností, ako to môže celé skončiť a dnes nikto nevie, čo sa môže stať. Koalícia má veľkú nevýhodu malého počtu poslancov. Celkovo je ich 79 a už z tohoto počtu traja odišli a stali sa nezávislými. Aj napriek sľubom odídencov, že vláda má ich podporu stále, počet poslancov v koalícii klesol na 76, čo je minimum pre schvaľovanie zákonov. Otázne je aj progresívne krídlo v hlase, kde sú tiež traja poslanci z dobrej voľby, ktorí zásadne môžu zamiešať karty a o ktorých vieme, kde ich progresívne srdiečko skutočne ťahá. Jednoznačne vládna koalícia musí teraz ukázať, ako dokáže kormidlovať aj takéto zoskupenie tak, aby bolo prospešné pre Slovensko. A aby sa to nezmenilo iba na to, že každý si začne sebecky presadzovať to svoje, tie svoje priority. A na miesto pomoci ľuďom sa budú riešiť osobné záujmy určitých poslancov len pre ich hlas. Ten, ktorý sľuboval, že bude tá koalície je už po roku mimo hru a bude veľmi zaujímavé sledovať, ako sa to ďalej bude vyvíjať. Pretože zrazu nastala situácia, že akýkoľvek poslanec zrazu vystúpi a môže si nárokovať na niečo. A je dosť pravdepodobné, že sa mu vyhovie len preto, aby hlasoval s koalíciou. Veľmi nepopulárne politické rozhodnutie, ktoré dostalo sumárny názov konsolidácia, schválili 79. vládni poslanci. Koalícia, aj keď sa na prvý pohľad môže zdať, že je rozhádaná či plná rivalída sporov, je jednotná, ak ide o vážne veci. A to je hlavné. Nazeranie do politickej či koaličnej kuchyne nemusí byť nič vábne. Podstatné sú výsledky, ktoré koalícia doručuje. Tento výsledok bol nepríjemný, ale o to viac potrebný. Veľa vecí sa zmenilo ešte priamo v parlamente pri prerokovávaní. Napríklad zníženie dane z pridanej hodnoty na gastro, ubytovanie a knihy presadili národniari. Iné koaličné strany si našli tiež svoje priority, ale balíček bol prijatý ako celok. A to sa ráta. Na druhej strane koaličnú verejnosť zároveň znepokojilo vystúpenie trojice poslancov za národnú koalíciu ktorí požadovali rozšírenie názvu klubu na Slovenskú národnú stranu, Národná koalícia a nezávislé osobnosti. To bola požiadavka, o ktorej by sa dalo rokovať. Bola pochopiteľná a dala sa logicky obhájiť, ak by sa to neurobilo spôsobom, akým sa to urobilo: teda postavením partnera pred hotovú vec. Druhá požiadavka však znamenala prekročenie povestnej červenej čiary. A to bola verejne deklarovaná podpora kandidátovi hlasu na post predsedu parlamentu. Aj o tejto požiadavke sa dalo dohadovať, ale predovšetkým doma v kuchyni za zatvorenými dverami, keď problém nastal, teda hneď po prezidentských voľbách. Vtedy bol ten správny čas diskutovať o tom, ako vnímajú tento nárok voliči Slovenskej národnej strany a ďalších strán na kandidátke. Či to nevysiela signál, že tu ide viac o posty než o naplňanie programu, a či to v konečnom dôsledku strane, respektíve poslaneckému klubu vážne neškodí. V čase, keď spory v podstate utíchli, keď stanovisko premiéra ako mediátora bolo nasledovné. Dohodnite sa alebo ostáva status quo, to znelo priam nepatrične, účelovo a nedávalo to celkom logiku. Čo však toto vystúpenie trojice poslancov za národnú koalíciu môže znamenať? V krátkodobom horizonte to nemusí mať zásadnejšie politické konsekvencie okrem značného naštrbenia osobných vzťahov najmä medzi Andrejom Dankom a Rudolfom Huliakom. Nikto nebude poslancov z národnej koalície vyhadzovať z klubu Slovenskej národnej strany a ak aj druhá strana udrží emócie na úzde, samotní poslanci nemajú prečo odísť. Druhá vec je strednodobý horizont. Z politického hľadiska je pre Huliaka a spoločnosť kľúčové dostať rovnocenné miesto pri koaličnom stole. S troma poslancami a proti odporu klubu, ktorý na teraz disponuje siedmimi poslancami, to nemusí byť celkom ľahké. Aj keď v prospech Huliaka hovoria koaličné počty, koalícia má väčšinu štyroch hlasov, to znamená, že vládnuť bez podpory troch z nich je extrémne ťažké. Hru však môže zásadne zmeniť možný príchod troch nespokojných poslancov z hlasu. Ich nespokojnosť signalizovali viaceré komentáre v médiách, ale k otvorenému vystúpeniu zatiaľ nedošlo. Problém je aj v tom, že z politického hľadiska sa prípadná trojica hlasistov radí k opačnému názorovému spektru v rámci koalície. Ich spojenie s huliakom by malo len čisto mocenský zmysel. Naopak, programovo či hodnotovo sú si predpokladaní poslanci vzdialení. Navyše demisia ministerky zdravotníctva Dolinkovej vyvoláva ďalšie otázky. Uplatní si mandát v parlamente. Alebo na dobro odíde z politiky, prípadne príjme iný exekutívny post. Pridá sa k nespokojencom. To všetko sú otázky, na ktoré v čase uzávierky tohto textu nemáme odpovede. Hovorí sa o tom, že rovnako ako v klube Slovenskej národnej strany je frakcia, ktorá prišla do parlamentu v kvóte pre národnú koalíciu, aj dobrá voľba disponuje niečím podobným. Okrem Druckera je to aj Dolinková a donedávna neviditeľný poslanec Šalitroš. Každopádne všetkých aktérov spája jeden cieľ udržať súčasnú vládu pokiaľ možno až do riadných volieb a naplniť čo najväčší objem vládneho programu. Zároveň je všetkým aktérom úplne zrejmé, že nikto nechce prečasné voľby. Je teda otázne, ako sa bude situácia v parlamente naďalej vyvíjať. Ak by naozaj bolo v dohľadnom čase 6 či viac nezávislých poslancov, môže to zásadne zmeniť hru a nastala by strategicky podstatne iná situácia. Bez zaručenej a vypočítateľnej podpory šiestich a viac zákonodarcov sa naozaj efektívne vládnuť nedá. To by teda zásadne menilo pravidlá hry. Uvidíme, či sa avizované zmeny dokonajú a podľa toho budeme potom sledovať, ako sa mení koaličná politická mapa na Slovensku. Celá táto situácia vyhovuje šimečkovcom, ktorí sa tešia ako malé deti. Zlepenec Robert Fico o ňom najprv nonstop hovoril a teraz sa jeden sám snaží zúfalo udržať pri živote. Aby zachránil poslanecký klub trojpercentného Andreja Danka, ktorý mal po odchode Huliakovcov zaniknúť, posunul mu do neho svojho dušaná munka. Pre tých, čo neviete, 80-ročný poslanec Munko je zakladajúci člen Smeru, o ktorom sa veľa písalo kvôli lacnému bytu pre Fica, ale aj kvôli kauze Papagáje či spolupráci s Eštebé. Asi v sebe na záver kariéry objavil národniara. Ukazuje to jediné, Ficovej vláde tečie už v prvom roku riadne dotopánok.